Čaute ľudia, dneska je tu Full-Red na Zastri s mojím kamošom. Čau. Čau. A ideme si natočiť vlog na spieranie. A ja mimochodom strašná zima, ja mám vole, že vestu a rifle, to je všetko. Mám mikinu ešte a tričko, no chápete asi. Ale je mi zima k fras, čo tebe? No, nie, lebo ja mám bundu tak. Už asi viete, kde bývam, v jakom meste, keď som natočil veľa vecí z vonku, ale to je jedno. Takže ja som taký vymyslel, aby ste sa moc nenudili, pretože ja neviem editovať, že by som urobil ask, alebo task, alebo jak sa to volá. Že by som ti dala nejaké otázky, ktoré mám pripravené. Koľko by si chcel mať rokov? No, tak 15 až 18. Fakt? Teraz tak 15 a 18. To už som nechcel ani chodiť do tej školy, ale ja som vlastne ešte 18 musím chodiť do školy. Takže takých 28, 30 a neviem, či chodiť. Koľko by si chcel mať toto? Jaké je tvoje najobľúbenejšie auto? No, Alebo ktoré by si chcel si Bugatti kúpiť? alebo Lamborghini. Fakt? Koľko by si chcel, aby tvoji rodičia mali rokov? No tak asi obidvaja, že 40. Alebo 35. OK. Takže toto. Toto. Čo je lepšie? No, kto je lepší? Teraz je zradná otázka. Messi alebo Ronaldo? Messi. Ani Ronaldo nie je zlý, ale Messi lepší, no. Tak, mne to ma bude hejtiť, ale tak Messi lepší. Za mňa. Prekotec. Tak ti dám ďalšiu otázku, že si vypršal otázky. Teda, ktorá hra je lepšia? Brawl Stars alebo Roblox? Roblox. Roblox hrám viacejkrát ako Brawl Stars. Ja mňa začal baviť celkom Brawl Stars a možno aj na... Nie je to zlý hra, ale Roblox je lepší. Akože Brawl Stars kedysi bolo mega dobrá hra, keď mali boxy. Hlavne Season 12. Hej, to je nostalgia. Vtedy som práve začal hrať Brawl Stars, ale už ale keď pridali Star Dropy, tak to je o ničom na kredity. Ale to je jedno, takže ďalšia otázka. Jaký je tvoj youtuber najobľúbenejší? A prosím, nevral Tari. Polar 1.3. Som ja. No? Vík? Najlepší youtuber na svete. 18 odoberateľov. Wow, to je fakt veľa. To neprekoná nikoho. Teda, co? Dobre, to je jedno. Jakú by si chcel mať robotu? Okrem spierania. No, veľmi ťažká otázka, ale čo je najťažšie. No tak, keď skončím so spieraním, tak potom asi takú robotu, že by som možno, neviem čo robil. Neviem, nedá sa povedať. Všetko by som robil najradšej. Zarábal poriadny money? Ja by som chcel akože, neviem prečo, ale ja dneska ako divne chodím, ale to je jedno. Že ja by som chcel byť, keby som nebol futbalistom alebo spieračom, čo sa asi nestane, že asi budem športovať. Ale keby som fakt, že nebol nejakým proste chápete, nejakým prípadom, keby som sa zranil, ukončil mi tú kariéru, tak by som chcel byť herec. Alebo vojak. A teraz mi vlastne brnklo, že proste toto, že keby som mal skončiť so spieraním, tak budem možno kamionista, lebo môj otco je kamionista, tak už som sa naučil veľa toho. Takže asi kamionista. Ja mám ti ďalšiu otázku. Neymar alebo Mbappé? Mbappé? No. Takže, čo je lepšie? Zradná otázka. Slovakia čipsy cibulové alebo Bohemia čipsy cibulové? Tak
ako Slovakia. Obidve skoro isto Hej, chutia. takže ako, ale žijeme na Slovensku. Preto ja viem, že máš rád cibulové čipsy. Hej, ja milujem cibulové čipsy. Aj ja to mňam. Aj keď nemám rád cibulu, ale Aj slaninové nie sú zlé, ale cibulové. slaninové. No, fuj. Tak niekedy si dám. Ja už ani ja si dám maximálne tak paprikové a to ešte, fakt, že paprikové. občas. Keď sú fakt, že štiplavé, tak to je zle, ale keď sú dobré, že sú neštiplavé, tak sú dobré. Toto. Jaké je podľa teba najhoršie auto, ktoré existuje na planete? Asi... Niečo, nejaké takéto auto, vidím, napríklad tento Volkswagen. Volkswagen, taký ten modrý? Hej, Radšej ho nebudem ukazovať, preto... zistíte si. Ale proste, chápete, je to Volkswagen, to je proste ako keby mal 20 rokov. Je to proste nejaká rachotina väčšina. No, Kto žijete vo vesnici, tak asi viete. hej. Alebo nejaký proste traktor úplne starý úplne. Ale ten Volkswagen, to je auto, takže... Takže... Chcel by si fajčiť, keď by si bol veľký? Vôbec. A teraz. Lebo viem, že keď raz skúsiš, tak už proste to je návykové a fakt už... Skoro... Moon sa skoro tým pozdravil. On kedysi fajčil, ale už s tým prestal. No dávno už si prestal, keď mal tak 17. Lebo fajčenie zabíja proste. Keď si začal písať s nudličkou, teda co to je? A týmto by bol vlog asi koniec. Ja ďakujem mojim kamarátovi, že tu mohol so mnou byť. A ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a čaute.